úvod. A Boh požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril. 1. Mojžišova 2.3. Autor tejto malej publikácie pozýva svojich čitateľov do najmilšej spoločnosti. Vítaní budú všetci, ktorí k nemu prídu. Otázky, ktoré sa týkajú požehnaného dňa odpočinku, zodpovie sám Pán Ježiš. Každý, kto dôveruje Božiemu slovu, dostane odpoveď. Všetko, čo chcete vedieť o požehnanom dni Pánovom, sa dozviete na týchto stránkach. Rozhovor k tejto problematike zákona sprostredkoval na týchto stránkach Gordon Anderson. Rozhodnutie, či príjmete jeho pozvanie, zostane na vás, milí čitatelia. Rozhovor s Ježišom o biblickom dni odpočinku. Povedz mi, Pane, určil si pre svojich nasledovníkov zvláštny deň odpočinku? Bol som v duchu v deň Pánov a počul som za sebou veľký hlas ako hlas trúby. Zjavenie Jána 1. kapitola. A ktorý je v skutočnosti deň Pánov? Lebo syn človeka je pánom i soboty. Matúš 12.8. Týždeň má 7 dní. Ktorý deň je sobota? Ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. 2. Mojžišova 20.10. Teda, ktorý deň si oddelil podľa prikázania pre odpočinok? 7. alebo 1. deň týždňa? Navrátili sa a nahotovili voňavých vecí i mastí, ale cez sobotu odpočívali podľa prikázania. No potom v prvý deň týždňa prišli hlboko za svitu k hrobu nesúc voňavé veci, ktoré boli prihotovili, a našli kameň odvalený od hrobu. A keď vošli dovnútra, nenašli telo Pána Ježiša. Lukáš 23.56-24.3. Nezrušil si svojou smrťou na Golgote 10 Božích prikázaní. Nedomnievajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Matúš 5.17. Znamená naplniť to isté, ako zrušiť. Jedni druhých bremená nestoja, tak naplňte zákon Kristov. Galatianom 6.2. Pravda, ak plníte kráľovský zákon podľa písma, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého, dobre robíte. Jakub 2.8. Pane, zmenil si jedno prikázanie tak, že tvoji nasledovníci môžu teraz svetiť nedeľu na miesto soboty. Lebo amen vám hovorím, pokiaľ nepominie nebo a zem, nepominie ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nestane. Matúš 5.18. Nebola sobota daná len pre Židov. A povedal im, sobota je určená pre človeka a nie človek pre sobotu. Marek 2.27. Počul som, že sobotu po tvojom ukrižovaní prestali uctievať tvoji nasledovníci, ale cez sobotu odpočívali podľa prikázania. Lukáš 23.56. Na pamiatku tvojho zmrtvých vstania svetili tvoji učeníci vždycky nedeľu na miesto soboty, alebo nie je to pravda? Potom Pavolatí, ktorí boli s ním, odplavili sa z Pafu a prišli do Pergy v Pamfílii, a Ján odišiel od nich a navrátili sa do Jeruzaléma. A oni, prejdúc krajom z Pergy, prišli do Pisickej Antiochie a v sobotu vošli do synagógy a sadli si. Skutky apoštolov 13.13-14. Nie je to náhodou udalosť, ktorá sa stala len raz. A Pavol podľa svojej obyčaje vošiel k ním a po 3 soboty k ním hovoril. Skutky apoštolov 17.2. Možno sa Pavol schádzal so Židmi v sobotu a s pohanmi v nedeľu. Keď Pavol a Barnabáš vychádzali zo synagógy Židov, prosili ich pohania, aby k ním o tom všetkom znova prehovoril ďalšiu sobotu, a nasledujúcu sobotu sa zhromaždilo skoro celé mesto počuť Božie slovo. Skutky apoštolov 13, 42 až 44.
Pane, je ešte niekde poukázané na to, že apoštol Pavol svetil sobotu? V sobotu sme vyšli za bránu mesta k rieke, kde obyčajne bývala modlitba. Posadili sme sa a hovorili so ženami, ktoré sa tam zišli. Skutky apoštolov 16.13 hovorí nám tvoje slovo, že Pavol rozprával v sobotu ako k Židom, tak aj k pohanom. A hovoril v synagóge každú sobotu a presviedčal Židov a Grékov. Skutky apoštolov 18.4. Čo učil Pavol o svetení soboty? A tak zostáva sobotný odpočinok pre Boží ľud, lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten si odpočinul od svojich diel, tak ako Boh od svojich. Židom 4, 9 a 10. Ktorý deň má Pavol na mysli, keď píše o tom, že máme odpočívať, tak ako to urobil Boh? A Boh dokončil 7. dňa svoje dielo, ktoré činil a odpočíval 7. dňa od všetkého svojho diela, ktoré učinil. 1. Mojžišova 2, 2. Lebo o 7. dni povedal, a Boh odpočinul 7. dňa od všetkých svojich diel, Židom 4. Ako prišlo k tomu, že sa do kresťanstva zaviedlo svetenie nedeľ, keď ty si nezmenil Boží zákon, kto to teda urobil? A bude hovoriť slová proti najvyššiemu a unaví svätých najvyšších. A bude pomýšľať na to, že premení čas a zákon. A budú vydaní do jeho ruky až do času a čias až do polovice času. Daniel 7.25. Chceš mi tým povedať, že existuje taká moc, ktorá je presvedčená o tom, že má právo zmeniť Boží zákon? Takto hovorí Hospodin zástupov. Nože sa opýtaj kňazov na zákon a povedz Hageus 2.11. Štepan Kenan, vy ste rímskokatolícky kňaz. Verí vaša cirkev, že má právo a moc zmeniť Boží zákon? Keby túto moc nemala, nemohla by to ani urobiť. A s tým s ňou súhlasia všetci novodobí náboženskí vodcov ja. Nemohla by sobotu, 7. deň, nahradiť nedeľou, 1. dňom týždňa? To je zmena, pre ktorú neexistuje žiadne biblické oprávnenie. Doctrinál katechizmus, strana 174. Kedy sa táto zmena uskutočnila? Namiesto soboty zachovávame nedeľu, pretože katolická cirkev na Laodicejskom koncile roku 336 preniesla svetosť zo soboty na nedeľu. Convert z katechizmus v Katholic doctrine, katechizmus pre tých, ktorí prešli ku katolíckému učeniu, strana 52. vydanie. Hovoria aj kňazi iných cirkví, že dôvod na svetenie nedele nenájdeme v Biblii. Kde je v Biblii napísané, že máme svetiť prvý deň týždňa? Nám je prikázané svetiť 7. deň, ale nikde nie je prikázané svetiť prvý deň týždňa. Prvý deň týždňa svetíme z rovnakého dôvodu, z akého dodržiavame mnoho iných vecí. Nie na základe Biblie, ale preto, že to nariadila cirkev. Isaac Williams, anglikánska cirkev. Je pravda, že pre krst detí neexistuje žiadny príkaz. To isté platí pre svetenie prvého dňa týždňa. Mnohí veria, že Kristus zmenil tento deň, ale z jeho vlastných slov vidíme, že preto on neprišiel. Kto verí, že Ježiš preložil deň odpočinku zo soboty na nedeľu, opiera sa len o svoje domnienky. A moc by nie metodistická cirkev. Prikázanie o svetení soboty bolo a je. Preto sa však nedeľa nie je touto sobotou. To sa síce jednoducho povie, dokonca s určitým vedomím radosti, že sobota bola preložená so všetkými povinnosťami, právami a zákazmi zo 7. dňa na 1. deň týždňa. Počas intenzívneho zhromažďovania informácií k tejto téme, ktorú študujem už mnoho rokov, sa pýtam, kde sa nájdu podklady pre takúto zmenu. V Novom zákone nie, absolútne nie.
Neexistuje žiadny biblický dôvod na zmenu ustanovenia soboty zo 7. dňa na prvý deň týždňa. Hiscox, autor Baptist Manual Cirkevná príručka baptistov. V Novom zákone nenájdeme jediné slovo, jediný odkaz, ktorý nám zakazuje pracovať v nedeľu. Popolcová streda a čas pôstu sa nachádzajú so svetením nedele na rovnakej úrovni. Nedeľný odpočinok sa nenachádza v žiadnom Božom zákone. Cenonaton, anglikánska cirkev. Je to úplne jasné. Ak zachovávame nedeľu prísne alebo s plnou oddanosťou, nesvetíme tým sobotu. Sobota bola ustanovená zvláštnym Božím zákonom. Takéto prikázanie pre slávenie nedele nenájdeme. V Novom zákone neexistuje jediný riadok, ktorý hovorí, že na seba uvedieme trest, ak prestúpime do mnelú svetosť nedele. Dali kongregacionalistická cirkev. Ak v písme svetom nájdeme aspoň jediné miesto, ktoré hovorí, že buď sám pán alebo apoštolovia nariadili preloženie soboty na nedeľu, potom by sme našli jednoduchú odpoveď na nasledujúcu otázku. Kto preložil sobotu a kto má právo to urobiť? George Sverdrup, luteránska cirkev. Sveté meno 7. dňa je sobota. Táto skutočnosť nemôže byť zmenená. 2. Mojžišova 20.10. Druhá učenie Biblie k tomuto bodu nie je možné poprieť v žiadnej časovej epoche. Ani raz sa nezmenil sobotný zákon. Preloženie soboty na prvý deň. Týždňa túto pometenosť priniesla neskoršia doba. Nikdy nie je možné tvrdiť, že prvý deň nahradil 7. deň týždňa. Judson Taylor, Southern Baptist. Najväčšia protestantská cirkev v Spojených štátoch. Pane, je to skutočne dôležité, ktorý deň svetíme? Nie je deň ako deň. Či neujete, že komu sa vydávate za sluhov cieľom poslušnosti, že ste sluhami toho, koho poslúchate, buď sluhami hriechu na smrť, buď sluhami poslušnosti na spravodlivosť? Rimanom 6.16. Ale, pane, nemôžem ťa uctievať každý deň. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo, ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. 2. Mojžišova 29.10. Ako by si sa postavil k tomu, keby som sa rozhodol svetiť nedeľu namiesto soboty? Lež nadarmo ma ctia a učia učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. Matúš 15.9. A tak ste zbavili prikázanie Božiej moci pre svoje podané ustanovenie. Matúš 15.6. Preto sa nie je možné, aby sa milióny kresťanov, ktorí svetia nedeľu, mýlili. Vojdite tesnou bránou, lebo je priestranná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia a mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Matúš 7.13. Keď je sobota skutočne 7. dňom, ako je možné, že ju nedodržujú svetoznámi evanjelisti, kazatelia a cirkevní vodcovia? Veď sa pozrite, bratia, akých si vás povolal. Nie medzi vami mnoho múdrych podľa tela, ani mnoho mocných, ani mnoho urodzených. Čo je pre svet bláznivé, to si Boh vyvolil, aby zahanbil múdrych. A čo je pre svet slabé, to si Boh vyvolil, aby zahanbil mocných. 1. Korintianom 1.26 a 27. Pane, prijal som ťa predsa za svojho osobného spasiteľa. Viem, že si ma prijal. Nedeľu som stále dodržiaval. Budem zatratený, ak budem ďalej svetiť nedeľu. Boh tedy prehliadol časy nevedomosti, ale teraz zvestuje ľuďom všetkým všade, aby činili pokánie. Skutky apoštolov 17.3. Ty ma predsa nezavrhneš preto, že svetím nedeľu.
Alebo áno, kto hovorí, znám ho a jeho prikázanie nezachováva, je klamára, nie v ňom pravdy. 1. Jánova 2.4. Nestačí, keď milujem Boha a svojho blížneho. Lebo toto je tá láska Božia, aby sme zachovávali jeho prikázania a jeho prikázania nie sú ťažké. 1. Jánova 5.3. Znamená to, že musím dodržiavať všetkých 10 prikázaní, lebo ten, kto by zachoval celý zákon a klesol by v jednom prikázaní, previnil sa proti všetkým, lebo ten, kto povedal necudzoložíš, povedal aj nezabiješ, ak teda necudzoložíš, ale vraždíš, si priestupníkom zákona. Jakub 20 a 11. Pane, aj ty si zachovávala svetil sobotu a prišiel do Nazareta, kde bol odchovaný a vošiel podľa svojej obyčaje v sobotný deň do synagógy a vstal, aby prečítal. Lukáš 4.16. Ale, pane, to bolo pred 2000 rokmi. Keby si dnes s nami žil, nešiel by si s nami v nedeľu do kostola? Lebo ja, Hospodin, sa nemením. Malachiáš 3.6. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Židom 13.8. Znamená to, pane, že ja sa nedostanem do neba, keď nezachovávam sobotu? Ak však chceš vojsť do života, zachovaj prikázania. Matúš 19.17. Stále nerozumiem, prečo je práve tento deň taký dôležitý. A Boh požehnal siedmy deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril. 1. Mojžišova 2.3. Dostal som príkaz požehnávať, on žehnal, nemôžem to zmeniť. 4. Mojžišova 23.20. Veď čo ty, Hospodin, požehnáš, je navždy požehnané. 1. Paralipomenon 17.27. Ja si ale myslím, že stačí svetiť ktorýkoľvek deň v týždni. Niektorá cesta je priamou pred človekom, ale jej koniec cestami smrti. Príslovie 16.25. Pane, ale keď je to také ťažké svetiť sobotu, ja som ťa predsa prijal za svojho výkupiteľa, neprivedie ma to do neba. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach, Matúš 7.21. Ale ja sa modlím, pane, kto odvracia svoje ucho, aby nepočul zákona, toho i modlitba je ohavnosťou, Príslovie 28.9. Pane, ja navštevujem cirkev, ktorá svetí nedeľu. Zažil som tam zázračné uzdravovania, hovorenie jazykmi. Boli to tí, ktorí prijali požehnania z Toronta. Je možné, že sú na falošnej ceste. Mnohí mi povedia tam toho dňa, pane, pane, či sme neprorokovali v tvojom mene a v tvojom mene démonov nevyháňali a v tvojom mene mnoho divov nečinili. A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Odídite odo mňa, páchatelia neprávosti. Matúš 7, 22 a 23. Teraz som, pane, pochopil, že siedmy deň je podľa tvojho prikázania sobota. Ale čo keď stratím zamestnanie, pretože už nebudem v sobotu pracovať? Lebo čo osoží človeku, keby získal, čo hnedí celý svet a svoju dušu by utratil? Marek 8.36. Musím sa starať o svoju rodinu. Ako to s ňou bude ďalej, keď nebudem mať prácu? Nestarajte sa teda a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa zaodejeme, lebo to všetko hľadajú pohania a veď váš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravedlivosť, a to všetko vám bude pridané. Teda nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci.
Dosť má deň na svojom trápení. Matúš 6:31 až 33. Keď začnem dodržovať sobotu, moji priatelia si budú myslieť, že som sa zbláznil. Blahoslavení budete, keď vás budú haniť a prenasledovať a lúhajúc, hovoriť na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo je mnohá vaša odplata v nebesiach, lebo tak iste prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Matúš 5:11 a 12. Čo budem robiť, keď moja rodina ma nebude chcieť nasledovať, pane? Môže to narušiť vzťahy v mojej rodine? Ten, kto má radšej otca alebo matku ako mňa, nie je ma hodný. A kto má radšej syna alebo dcéru ako mňa, nie je ma hodný. A kto neberie na seba svoj kríž a nejde za mnou, nie je ma hoden. Matúš 10:37 a 38. Pane, myslíš, že sa vyrovnám so všetkými problémami, ktoré na mňa prídu, keď začnem dodržiavať sobotu? A povedal mi, dosť ti je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. Teda najradšej sa budem chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala moc Kristova. 2. Korintianom 12:9. Chceš mi skutočne povedať, že prídem do neba len vtedy, ak budem dodržiavať sobotu? Blahoslavení, ktorí perú svoje rúcha a činia jeho prikázania, aby mali právo k stromu života a aby vošli bránami do mesta. Zjavenie Jána 22:14. Pane, budeme aj v nebi dodržiavať sobotu? Lebo ako tie nové nebesia a tá nová zem, ktoré ja učiním, budú stáť predo mnou, hovorí Hospodin, tak bude stáť vaše potomstvo a vaše meno. A stane sa, že od mesiaca do mesiaca a od soboty do soboty bude prichádzať každé telo, aby sa klaňalo predo mnou, hovorí Hospodin. Izaiáš 66, 22 a 23. Pane, nech sa stane Tvoja vôľa ako na zemi, tak i na nebi. S Tvojou pomocou chcem dodržiavať sobotu. A jeho pán mu povedal, dobre sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Vojď do radosti svojho pána. Matúš 25, 21. Daruj mi, Pane Ježišu, Tvoju múdrosť, nezištnosť, Tvoju milú povahu, aby moja rodina, moji priatelia aj moji nepriatelia prijali požehnanie, ktoré bude pramenieť z môjho dodržiavania soboty. Nedeľa v Novom zákone. Biblia vôbec nepoužíva slovo nedeľa, rovnako ako písatelia. Biblie nepoužívajú mená pre dni, ako ich dnes poznáme. Dni boli pomenované jednoducho číslicami. Nedeľa prvý deň, pondelok druhý deň a tak ďalej. Jedinou výnimkou predstavujú piatok a sobota. Piatok nazývali deň pripravovania Lukáš 23:54 a bol deň pripravovania a začínala sobota. Siedmy deň sa nazýval sobota. Ešte aj dnes sú v niektorých jazykoch, napríklad hebrejskom, arabskom, portugalskom, gréckom a perskom, dni číslovanie. Prvý deň týždňa je v Biblii uvedený len 9 krát. Prvýkrát je zmienka v správe o stvorení. A Boh nazval svetlo dňom a tmu nazval nocou. Bol večera, bol ráno, prvý deň. 1. Mojžišova 1:5. Druhý krát je to v Evanjeliu Matúša 28:1, kde sa opisuje príchod žien k hrobu Ježiša po sobote, keď už svitalo na prvý deň týždňa. Tretíkrát v Evanjeliu Marka 16:1 a 2 je opisovaná rovnaká scéna ako u Matúša 28:1. Štvrtýkrát u Marka 16:9 sa hovorí, ako sa Ježiš ukázal Márii Magdaléne v prvom dni týždňa. Piatýkrát rovnakú scénu opisuje tiež Lukáš 24:1. Šiestýkrát u Jána 21 sa opisuje, ako Mária Magdaléna navštívila hrob v prvý deň týždňa. Siedmykrát Ján 20:19 hovorí o večeri prvého dňa týždňa po sobote, keď sa učeníci zišli.
Mnohí označujú toto stretnutie ako prvú nedelenú pobožnosť na pamiatku z mŕtvych vstania Ježiša. Mnoho dôkazov potvrdzuje, že tomu tak nebolo. Ján hovorí, že učeníci sa zhromaždili zo strachu pred Židmi. O tomto stretnutí podáva správu Lukáš 24:33 až 48. Z Lukášovho rozprávania je jasné, že učeníci neboli v žiadnom prípade presvedčení o tom, že Ježiš vstal z mŕtvych. Keď sa im Kristus ukázal, boli veľmi vystrašení, pretože si mysleli, že vidia ducha Lukáš 24:37. Ale oni celí naľakaní a prestrašení domnievali sa, že vidia ducha. Osma zmienka o prvom dni týždňa sa nachádza v Skutkoch apoštolov 27 až 12. Tu je len raz v celej Biblii opísaná bohoslužba, ktorá sa konala v prvý deň týždňa v nedeľu. V biblických dobách začínal a končil 24-hodinový deň večer pri západe slnka. Lukáš 23:54. Tak začal prvý deň týždňa skutočne v časovom úseku, ktorý by sme dnes nazývali sobotným večerom. Pavol chcel budúce ráno, my by sme to nazvali v nedeľu ráno odcestovať do Asu. Vtedy sa rozhodla cirkev v Troáde usporiadať večer pred rozlúčením, bohoslužbu zlámaním chleba, pamiatka večere pánovej. Pavol kázal celú noc v Skutkoch apoštolov 20:11. Po raňajkách, teda v nedeľu ráno, sa skupina misionárov vydala na cestu. Väčšia časť tejto skupiny sa plavila do Asu, ale Pavol strávil nedeľu tým, že putoval od mesta k mestu asi 30 až 50 kilometrov. Tu chýba akýkoľvek dôkaz pre tvrdenie, že Pavol považoval nedeľu za svetú. Rovnako aj Lukáš, ktorý opisuje tento dej, nazýva nedeľu jednoducho prvým dňom týždňa. 9. krát a naposledy je prvý deň týždňa opisovaný v 1. Korintianom 16:1 až 4. Niekoľko povrchných čitateľov sa domnievalo, že tieto verše opisujú nedeľnú bohoslužbu, na ktorej sa zbierali dary. Čítame tam ale niečo iné. Pavol píše: ohľadom zbierky pre svätých, ako som nariadil galackým zborom, tak aj vy urobte. V každý prvý deň týždňa nech každý z vás uloží u seba odkladajúc podľa toho, ako sa komu darí, aby sa nerobili zbierky vtedy, keď prídem. 1. Korintianom 16:1 a 2. Keď si mám odložiť peniaze niekde u seba, logicky ich nemôžem dať zároveň do zbierky v cirkevnom zhromaždení. Keď niečo odložím, som s určitosťou ešte doma, pretože to je to miesto, kde budem peniaze opatrovať. To, čo hovorí Pavol Korintianom, je celkom jednoduché. Kresťania v Jeruzaleme sú veľmi chudobní. Kresťania si majú vzájomne pomáhať. Preto odlož niečo i hneď na začiatku týždňa pre chudobných bratov. Jeruzaleme skôr ako urobíš niečo iné. Keď potom Pavol príde, nebudeš musieť rozpačito hľadať peniaze, pretože si každý týždeň dal pre tento účel niečo bokom. Ani tu Pavol nepoužíva žiadne zvláštne označenie pre nedeľu. Nedeľa bola pre Pavla a prvých kresťanov celkom obyčajným prvým dňom týždňa. Prvý deň týždňa nebol ani v jednom z týchto deviatich miest pomenovaný ako svätý. Nenájdeme ani žiadnu zmienku o tom, že Boh ho oddelil kresťanom ako zvláštny deň pre bohoslužby. Ešte dva ďalšie verše sú zaujímavé. V Zjavení 1:10 Ján píše: bol som v duchu v deň pánov. V dnešnej dobe je mnoho tých, ktorí svetia nedeľu a označujú tento deň ako deň pánov. Domnievajú sa, že aj Ján pred 1900 rokmi mal na mysli nedeľu. Neakceptovateľnosť tohto tvrdenia je zrejmá z podobného príkladu. V presbyteriánskej cirkvi bolo bežné nedeľu nazývať sobotou. Pri použití tohto princípu by to znamenalo, že vždy, keď je v Biblii použité slovo sobota, rozumie sa tým nedeľa.
S týmto princípom nebude nikto súhlasiť. Ak by sme chceli dokázať, že Ján označil pojmom Deň Pánov nedeľu, potrebovali by sme nájsť dokument napísaný pred knihou Zjavenie, alebo približne v rovnakom čase, ktorý označuje nedeľu ako Deň Pánov. Ale takýto dokument neexistuje. Nedeľa bola prvýkrát nazvaná Dňom Pána v sfalšovanom dokumente, ktorý bol napísaný približne 75 rokov neskoršie a nazýva sa Petrovo evanjelium. Bolo napísané 100 rokov po Petrovej smrti s úmyslom podviesť ľudí, aby verili, že jeho autor je apoštol Peter. V tej dobe bolo podvrhnutých viacero dokumentov, ktoré mali snahu dokázať, že už apoštolovia verili falošnému učeniu a tiež ho aj učili. Matúš 12:8, Marek 2:28 a Lukáš 6:5 jasne ukazujú, ktorý deň sám Ježiš označil ako Deň Pána, veď Syn človeka je pánom nad sobotou. Niektorí citujú Kološanom 2:16 s úmyslom poukázať, že sobota bola zrušená. Zabúdajú ale prečítať ešte verš 17, ktorý ukončuje predchádzajúcu vetu. Teda nech vás nikto nesúdi pre pokrm alebo nápoj alebo pre nejaký sviatok alebo nov mesiac alebo pre soboty. To všetko je len tvoňou budúcich vecí, ale telo je Kristovo. V prvokresťanskej cirkvi veľa kresťanov naďalej dodržiavalo niektoré ceremoniálne zákony, ktoré sa vyznačovali dodržiavaním určitých sviatkov, obradov, predpísaných pokrmov a nápojov, ako aj zachovávaním výročných slávnostných dní pomenovaných soboty. Boli to slávnostné dni, ktorých sa nepracovalo, konali sa zhromaždenia a podobne, ako v sobotu 7. dňa. Je to ceremoniálne zákony, vrátane zvláštnych sobot boli Ježišovou službou a smrťou už naplnené. Niektorí pochopili, že tieto zákony už nie sú záväzné a kritizovali tých, ktorí uctievali Boha tak, ako to robili ich predkovia. Pavol svojím vyjadrením napomenul veriacich, aby sa nesporili a neodsudzovali pre neplatné ceremoniálne zákony soboty. V epištole Rimanom 14:1-8 sa Pavol zaoberá rovnakou otázkou a uplatňuje tu rovnaký princíp. Božie slovo píše v 5. Mojžišovej 31:24-26, že je to ceremoniálne. Zákony boli zapísané Mojžišom do knihy zákona a táto kniha bola uložená na bočnej strane pozlátenej truhly zmluvy. Ale 10 Božích prikázaní napísaných Božou rukou na dvoch kamenných doskách s večnou platnosťou sa nachádzali vo vnútri pozlátenej truhly zmluvy. 5. Mojžišova 10:1-5. Musíme si uvedomiť, že Pavol v liste Kološanom nehovorí o sobote, teda o 7. dni podľa Božieho prikázania. Hovorí o sobotách, ktoré sú tieňom budúcich vecí. Sobota ako posledný deň týždňa je pamiatkou Božieho stvoriteľského diela a ako každý pamätný deň, sviatok poukazuje späť na stvorenie, ale nie dopredu na Krista. Počas židovského roku bolo niekoľko tzv. Sobot, ktoré boli tieňom budúcich vecí. Sú uvedené v 3. Mojžišovej 23:4-44. Je to ceremoniálne soboty, boli spojené so sviatkom Pesach a inými sviatkami, ktoré poukazovali na budúcu Ježišovu službu. 1. Korintianom 5:7. Kresťania už nemajú tieto zvláštne soboty svetiť. Namiesto toho máme spomínať na smrť Ježiša. Pri každej pamiatke večere Pánovej tak dlho, dokiaľ nepríde. 1. Korintianom 11:26. Vedeli ste to. Obráťte sa na absolútne spoľahlivý prameň kresťanskej viery. Obráťte sa na Bibliu. Je fascinujúca, jasne odpovedá na otázky. Je odvážna napriek tradíciám a inštitúciám. Berie dých
uniká v každej nástrahe, ktorá ju má potupiť. Je oslobodzujúca, osobne pre každého človeka. Je grandiózna, mení a lieči srdce, keď sa otvorí Božím myšlienkam.